Najlepší strelec sezóny 2012-2013 Peter Tribula. Peťo zaznamenal 36 gólov a stal sa tak najlepším strelcom sezóny 2012-2013. Svojimi gólmi tak prispel k dobrým výsledkom svojho mužstva FK Veľká Lomnica. Narodil sa 10.2.1978 v Kežmarku, má ukončené stredoškolské vzdelanie a pôsobí ako skladník. Je ženatý a spolu s manželkou Evou majú dvojročnú dcérku Teresku. Doteraz pôsobil v Matejovciach a Vysokých Tatrách, ale väčšina jeho kariéry bola a je spojená s Veľkou Lomnicou. Jeho futbalovým vzorom je Messi a medzi záľuby patria tenis, plávanie a futsal. Svoju budúcnosť spája s kariérou fanúšika futbalu.